Po dvoch týždňoch sa opäť stretávame pri vašej obľúbenej relácii o informačných technológiách. Pripravených máme niekoľko zaujímavých noviniek. Máte sa na čo tešiť. Facebook by chcel pokryť svet lacným internetom a pripojiť tak do siete aj 3 miliardy ľudí, ktoré zatiaľ prístup nemajú. Jedným zo spôsobov, akým sa dá ekonomicky efektívne šíriť internetový signál, je využitie dronov. Podľa zakladateľa a riaditeľa Facebooku Marka Zuckerberga už má podobné bezpilotné lietadlo za sebou prvé úspešné skúšky na území Spojeného kráľovstva. Bezpilotné lietadlá poháňané solárnou energiou môžu vydržať na oblohe mesiace až celé roky. Vznášať by sa mali nad konkrétnou oblasťou s dosahom signálu až 100 km od svojej aktuálnej pozície. Pre najodľahlejšie oblasti zvažuje americká spoločnosť aj využitie satelitov. V rôznych častiach sveta by totiž ani pomerne lacné bezpilotné lietadlá nedávali z ekonomického hľadiska zmysel. Zatiaľ čo v prípade dronov už spoločnosť zaznamenala prvé výsledky, budúcnosť satelitov ostáva na teraz doslova vo hviezdach. Zuckerberg upozorňuje, že hoci vyvinúť potrebný satelit nemusí byť práve najdrahšie, jeho vyslanie na obežnú dráhu bude stáť značné finančné prostriedky. Nová generácia inteligentných hodiniek Pebble Time sa stala historicky najúspešnejším projektom na Kickstarteri. Približne 78 tisíc bežných ľudí na ne spolu vyzbieralo takmer 19 miliónov eur. Autori hodiniek pritom žiadali len o 460 tisíc. Hodinky zaujmú svojim netradičným displejom na báze elektronického papiera, ktorý je prekrytý ochranným sklom Gorilla Glass. Keďže je zariadenie určené aj pre športovo založených používateľov, výrobca si dá záležať na vodotesnosti. Súčasťou výbavy je zabudovaný mikrofón a na jedno nabitie by mali vydržať celý týždeň. Pebble Time si zároveň rozumejú so zariadeniami s operačnými systémami Android a iOS. Hodinky by mali stáť $199 a do predaja zamieria v máji tohto roka. Operačný systém Android na tabletoch má mnohé výhody, ale v porovnaní s Windows aj svoje nedostatky. Najmä ak ide o pohodlie pri ovládaní a s tým spojenú produktivitu. Sklbiť obe platformy do jednej sa pokúsi projekt Remix. V základe ide o Android, pričom môžeme využívať celú škálu aplikácií určených pre túto mobilnú platformu od Google. Z Windows však preberá viaceré prvky, ktoré štandardne chýbajú. Napríklad prepracovaného správu, súborov a priečinkov, možnosť práce s viacerými oknami na jednej ploche alebo najväčšiu špecialitu spodný panel úloh. Pomocou neho sa môžeme oveľa jednoduchšie prepínať medzi oknami aplikácií. O2 uviedlo novú akciu pre zákazníkov s paušálnym programom. Pokiaľ využívate platinový a diamantový paušál, môžete obdarovať 4 blízkych neobmedzenými volaniami. Podmienkou je, aby mal obdarovaný zákazník aktivovaný niektorý spomedzi nižších O2 paušálov. Novinka je dostupná pre nových aj existujúcich klientov. Obdarovať môžete kohokoľvek, nemusí ísť o číslo na jednej faktúre. Počas mesiaca sa dá výber štvorice zákazníkov kedykoľvek zmeniť. Na neobmedzené hovory láka aj konkurencia. Telekom rozdáva k paušálom Happy nekonečné hovory do vlastnej siete a všetkých pevných sietí na Slovensku. Orange má službu určenú pre 5 členov rodiny či priateľov, ktorí si môžu medzi sebou volať či posielať správy zadarmo. Príchod štvrtého mobilného operátora sprevádzajú mnohé nezhody. Swan chce od konkurencie získať prístup do niektorej z vybudovaných mobilných sietí. S ostatnými hráčmi sa však firma nedohodla a tak sa spolieha na pomoc regulačného úradu. Štátni úradníci zatiaľ rozhodli iba dočasne. Vydali predbežné opatrenie, podľa ktorého musí Orange
Telekom či O2 pustiť nováčika do svojej siete. Regulátor má na rozhodovanie ďalšie 4 mesiace. Národný roaming je pre SVAN nesmierne dôležitý. Bez prístupu do siete konkurencie nedokáže ponúknuť plnohodnotné služby s celonárodným pokrytím. Aktuálne preto firma ponúka iba neobmedzený dátový balíček vo vybraných mestách za cenu 5 eur mesačne. Populárny youtuber sa rozhodol podrobiť súčasnú vlajkovú loď z dielne Samsungu neštandardnému testu odolnosti. Model Galaxy S6 Edge so zahnutým displejom totiž ponoril do nádoby s vodou so spustenými stopkami. Následne sledoval, ako dlho sa zariadenie udrží nažive a z pokusu zverejnil videodokumentáciu. Na prekvapenie všetkých sa novinka predviedla v dobrom svetle a dosiahla výborný výsledok. Najmä vzhľadom na fakt, že Samsung v jej prípade nedeklaruje žiadnu zvýšenú odolnosť voči vode a prachu. Smartfón vydržal ponorený v hĺbke niekoľkých centimetrov viac ako 21 minút, kým sa vypol. Po dôkladnom vysušení sa ho dokonca podarilo prebrať k životu, avšak funkčnosť nebola 100%. V oblasti prednej kamery bolo vidieť, že v zariadení sa stále nachádza kvapalina. To vyústilo do prejavov nestability, ako napríklad občasná nemožnosť zapnutia či náhodných reštartov. Vášniví i príležitostní hráči už iste počuli o pojmoch ako virtuálna realita alebo rozšírená realita. Startup Magic Leap ale teraz prezentoval koncept, ktorý ukazuje možnosti týchto technológií vo veľkom štýle. V rámci svojho projektu chce využívať snímanie reálneho prostredia a jeho doplnenie o virtuálne objekty či postavy. V budúcnosti sa tak ako lusknutím prsta môžeme priamo v obývačke napríklad postaviť z oči v oči armáde robotov. Zatiaľ však ide len o koncept a autori neprezradili, kedy by sme sa mohli technológie dočkať vo forme reálneho produktu. Do spoločnosti už ale investoval aj Google, a tak by nemuselo ísť len o plané sľuby. Minulý rok sme sa dočkali ohlásenia nového akčného titulu s názvom Rainbow Six Siege. V hre si budeme môcť vyskúšať súboj zásahových jednotiek proti teroristom. Nové zábery pritom naznačujú, že akcie by sme si mali užiť do sýtosti. Primárne pôjde o online záležitosť pre viacerých hráčov. Proti sebe sa preto postavia dva týmy. Ten jeden bude predstavovať teroristov, ktorí sa zväčša zabarikadujú v budove s rukojemníkmi. Na tej druhej bude naopak skupina tých dobrých, zostavená z členov protiteroristických jednotiek z celého sveta. Každý člen tímu bude mať unikátne schopnosti, ktoré môže v danej situácii uplatniť. Rainbow Six Siege aktuálne nemá stanovený konkrétny dátum vydania. Doraziť by ale mal ešte tento rok na platformy PC, PlayStation 4 a Xbox One. Ktorú stranu si vyberiete? Ani sme sa nenazdali a opäť tu máme koniec. Užite si ešte zvyšok vášho dňa. Vidíme sa na budúce.